Čaute ľudia, to som ja, Minerman, a v tomto dieli sa vyberieme do Netheru. Takže tam je pekný ostrov. Dúfam, že nájdeme hradby. Tuším, hen tam ich vidím. Lebo Blaze Roady by som potreboval, aby som mohol začať variť elixíry. Možno nejaké bahnienko na zasadenie byliniek. A na tom skyblocku, čo som minule natáčal s Albertom, tak som dal moje staré meno. Tu sa ospravedlňujem. Tak. Keby som našiel magma slime, bolo by to ďalšie plus. Lebo magma slime dáva magma cream a z magma creamu sa dá urobiť elixír ohňuzdornosti. A ten sa mi môže niekedy hodiť. Takže to neboli hradby. A hen tam sú hradby. Či? Áno, tam ich vidím. Ešte potrebujeme trošku materiálu. Ešte som uvažoval o bazéne na chytanie rýb, lebo tie stromy mi tam dosť prekážajú a chcel by som ten vršok zakryť sklom, lebo ma furt otravujú admini. Nech urobím reklamu na tento server. Ale neviem, asi ho neuverejním, lebo na tento serveri chodí dosť málo ľudí, z toho 3/4 sú tu admini a toto mi vyhovuje. Tu môžem pokojne stavať a nikto mi to neničí. Aj Albert je tu ako builder, staviteľ. Má OPčko. Ten tiež natáča videá, volá sa Albert56. Pozrite si ho na YouTube. A ako vidíte, to bol trochu fail, lebo to neboli hradby. A strašne divný nether je toto. A skrátka, trochu som si ušetril krompáč. Tak. Ako vidíte, už mám hotový SFO game, lebo to je moja druhá obľúbená hra. Samozrejme hneď po Minecrafte. Odporúčam vám SFO game, je to celkom dobrá hra. Na nudu, síce není moc záživná, ale dá sa. Takže teraz sa nejak musím dostať hore, sú tu strašne, aha, tu sú schodíky. Nie, zase žiadne hradby. Konečne nejaká väčšia plocha. Trošku mi to tu laguje. Počkať, hradby! Konečne, konečne. Naťažím si trochu materiálu. No, ani hríbiky nebudú zlé. A pri ďalšom videi vám ukážem získavanie Blaze Roadov. Tak čau.